Dobrý deň, máte rady kľud a pohodu? Pozývam vás na krásny pozemok na Zobory. Poďte sa pozrieť. Tak ste to videli na vlastné oči. Jeden krok a ste v lese. Ak máte záujem o prehliadku, zavolajte mi alebo píšte mailom a ja vám to prídem ukázať. Viktor Guľváš, Reality Bemi.